Tak, čaute ľudia, vítam vás do videa. Taká tu mám video z Minecraftu, zo Skyward, ako ste si mohli všimnúť. Som na serveri Reborncraft, je to bude v popisku. Inak mám raz ešte odberateľov, už bude ten odberateľ 25 alebo 30 odberateľov, začne nejaký ten špeciál. Nenatáčal som teraz video, lebo niekedy som proste nemal čas, niekedy sa mi nechcelo. No som napríklad dostal 4 z biológie, takže som mal zakladaný ako počítač. Takže tak to. No. Vlastne mám to. Tak sa asi aspoň zatiaľ ukážem nejaké drevo na crafting. Čo má vlastne všetko mám na crafting. No sa pôjde v tej paučine vode. Mám si aj nový meč. Čo mi treba? Aha. Paličky. Dobre, máme meč, tak, ne, tak, tak, inak to už asi nič také netreba. Odbyť tak si to aj tak môžem dať. Dobre, idem k stredu. Tam nejaký kápor. Dobre, toho asi som dám. Tu si dám vodu. Lebo preto som ako natáčal už nejaký, neviem, dvakrát to tu Skywars, že napríklad raz mi tu vbehla babka, druhý raz mi tu sa nejako lagol ten server, že proste to pohromá. No teraz nepozeraj sa teraz proste na mňa, hej. Nepozeraj sa ti na mňa, som ti povedala čo. Však si vidíš šípy, ne? Vidíš šípy. Ne, nechod to šípujte. Šípujte, koľko ich má? Tým. Ja som múk, ale tým. Bože, tým. Bože, on ma ešte snúda. Nie. Vyni si šípy. Ja sa odbavím. Som múk. Ja ho nesnúdam. Čo ja mám? Teraz XP. Čo v tom robí? Ne, lag, ne. Spadnem tým lagom. Dobre, ľud. Poďte tam. Už ma sereš. Tak kvalitne sereš, že to sa vám nedá. No vidíš, hej. Ja ťa proste musím, čo tu už iba my dvaja tu. Kde je zmizel? Aha. Kde je? Aha, tu je zmizel. Ne, lag, ne. Ma zabil kit bez brnenia. Som taký noob v tom Skywars. To sa ani proste nedá opísať. Inak môžete mi napísať do komentárov nejaké hry, ako minihry z Minecraft, ktoré by som ešte mohol natáčať. Tak ešte vám poviem. Snažil by som sa teraz zase dávať častejšie videá, že Dergo, stále chcem natáčať častejšie videá, nenatáčať, to spamätaj. No to hovorím aj ja, no. Inak zmenil som si profilovku na YouTube, ste už mohli všimnúť. Mám aj nový krompač, neviem. Teraz tu mám toto. Tak. Toto. Prosím to do stredu. Tak. Vykraftím si tu krompač, aby som mal diamantový ten. To čo myslím. Blok. Ja čo poviem? Aha. Ako by vodu. To ešte tak, dobre. Ja si to zahnačím. Spolu. Prosím lagy.
Tak, tak. Neviem už koľko natáčam, ale to je jedno, možno 4 minúty natáčam a už koniec. Však zase dávam nejaké to. Môže byť napríklad dlhšie teraz video. Čo si tak robím meč, alebo čo si robím? Asi meč, nie? Alebo si robím ironový. Celkom sa tiež späť. Tak. Si robím ironový helmu a ten meč. Tak. Tak. Nejaké bloky si tu dám, keď vody, že si nechám. To je potraja. Nemusím byť prvý v tom strede, sa nám nedá proste. Hej, počíme to. Nie, on má luk, on má luk, on má luk. Ne. Ešte dobre, že je luk. Nevie strieľať. To je jediné ma teraz zachráni. Dobre, luk nestrieľa. Som byť prvý v strede. Zhábať tie najlepšie veci. A vyhrať proste. Lebo na to dneska som. Pretože dneska, dokiaľ nevyhrám, neukončím diel. Teraz povedal. Keď sa zatím normálne. Tu nie je nič také extra. Tu ako takto diamantov. Tu tiež nie je nič extra. Tu tiež nie. Tu tiež nie. Také ako trošku také žiadne veci. Nič. Nič. Všetko strana. Ako len doperú som ako. To je nie o tom, čo mi ako len doperú. Nič také nie je žiadne. Dobre, ja ešte tam možno jeden. Nebudem. Tak to mi ešte vody dáte. Vody určite nie. Tu napríklad. Dobre, mám tu vody. Idem mať ho. To nie je ten chlupík, ale na tomto je to ľúbe. Má šipy. Vyzerá, že nie. Tak, si položím vodu. Tak. Dneska proste musím vyhrať. Dneska ako natáčam video preto, lebo máme dneska voľno, lebo pietáci píšu monitor, ja som už 7-ák, proste rebelvole. Takže prvý stupeň v škole, môj brat tak fajne môj dneska išiel do školy, ja som ešte nemohol spať. Nechápete, ako som ako veľmi smiešný, že teraz ako si povie, že ja chodím rád do školy. Tak ulož ani nechcem pustiť, hej. Kamo, kde si? Kamo? No tu si, kamo. Fight vole. Ako vážne? Ale zhodil som ho tiež, to sa počíta. Umrel som prvý, ale zhodil som ho, hej. Pikici, nezvom. On je mentál, dobre. Ešte jednu asi dáme minihru a už koniec. Môžem? Ne, to? No, tam ja nemejdem, no super. Dobre, 4050 nie, ja som až taký veľký noob ako tu. Poviem som ako 80, to mal 11 000 bodov tu ako... Ale nie som až taký veľký noob, ako sa hovorí. Dobre. Viem, týmto. What? Nastavím príjemne, hej. Dobre. Znižení. Bum. Používame vtežnice vode. Nič. Poďme na druhé, ale sa zúda, čo z nich bolo, to je tam hore na tej veži. Inak, niekedy sa možno môžeme nejako dojednúť, kde môžeme napríklad spolu nejaké video natočiť. Neviem, poviete, že vtedy a vtedy budú na tom serveri a môžeme niečo natočiť spolu. Tak, ešte neviem, čo si mám takto vám povedať. Ne, ale server mám, tak mám review. Tu. Sa chcel hrať na Tarzana alebo na nejakého a to nevyšlo. Dobre. No, aspoň nejaké žiadne veci, no. Teraz som použil veľmi. Viem, že jedna truhla je tu. V ktorej strane je východ. Som to trafiť.
Ja sa zabijem sám, ako vážne. Ako vážne. Dobre, s týmto failom asi pre dnešok končím. Proste ja som taký failer, že to sa už nedá ako popísať, to proste pohroma tu so mnou. Dobre, ja sa s vami lúčim pre toto video. Ak sa mi video páčilo, dajte like, koment, odber, prípadne napíšte nejaký pekný komentárik. Ja sa s vami lúčim a čau.